Denný stacionár v zariadení sociálnych služieb domov v Partizánskom navštevuje 16 klientov. Je určený pre seniorov, ale rovnako aj pre mladších ľudí s handicapom. Pracujeme na základe nejakého plánu, ktorý si vytvoríme spoločne, pretože našich klientov sa snažíme učiť a podporujeme v nich vlastne samostatnosť v rozhodovaní. Takže naši klienti vlastne začínajú, oni to volajú, že rannou kávou pri rozhovoroch, kde vyjadrujú svoje emócie, pocity, ako sa vyspali, čo by chceli robiť. Jeho brány sa otvárajú každý pracovný deň o 8 hodine. Denná kapacita je 8 príjmateľov. Aktivity odštartuje rozcvička. Nasleduje kognitívny tréning, pri ktorom využívajú rôzne pracovné listy. Opatrovateľky s nimi precvičujú gramatické či matematické zručnosti. Pracujeme s geometrickými tvarmi, farbami, využívame interaktívnu tabulu, rôzne informačné technológie. Aplikujú tiež rôzne formy terapie. U mladých ľudí je to napríklad aktivizácia prácou. V poslednom období si svoje zručnosti trénujú aj v tzv. Kaviarni. Môžu obsluhovať príjmateľov, podávajú im kávičku, takže tie pracovné zručnosti si aj tam vlastne zdokonalujú, aby možno raz sa niekedy mohli možno aj v tomto odbore, ak sa nájdu, uplatniť. A ako sa v zariadení páči samotným klientom? Som teda sama, tak som rada, že som prišla medzi ľudí, lebo doma sa nemám ani s kým porozprávať, ani nič podobné, nedá sa stále televízia pozerať. Keď aj si človek niečo spraví doma, ale predsa je to dlhá doba. Tak ma sem moja dcera prihlásila, aby som nebola úplne sama. Som rada, že mi to umožnili moje deti, lebo manžel zomrel, tak nechceli ma nechať doma samú. Chodím sem rada, robím ručné práce a zapájam sa do všetkého, čo tu robíme. Všeličo robíme, zaujímavé. No a máme sa tu radi. Naše vedúce sú dobré na nás. Rada sem chodím, lebo som sama, som dovica už 25 rokov, tak sem ma syn vozíva, aj chodí pre mňa. Mne sa tu páči veľce, lebo doma by som bola len sama. Počas leta opatrovateľkám pomáhajú študentky špeciálnej pedagogiky. Prišli sme sem teda si nadobnúť nejakú prax, pretože v tej škole je teda málo a dalo nám to teda veľa, keď sme to s tými príjmateľmi, teda či už so staršími alebo s tými mladšími. Robíme tu teda s nimi rôzne aktivity. Denný stacionár prešiel v minulom roku rozsiahlou rekonštrukciou. Obnovené boli aj hygienické priestory, ktoré sú prispôsobené pre ľudí s telesným postihnutím. Okrem aktivizačnej miestnosti sú jeho súčasťou oddychová a kuchynská časť.